Zdravím vás pri ďalšom videu. Ja som Starý Boris, zakladateľ firmy BD Knives a toto je môj kolega Paťo. Čaute. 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 Čo im ideme ukázať? Ideme vám ukázať otváračku nožík. Áno. Je to jeden z prvých, čo som robil. Tento je úplne prvý, ktorý má klip. A Boris. To všetko počuť. Je to tzv. Slip joint. Otvára sa veľmi dobre. Zatvára sa do 2 polôch, aby sme si neodrezali prsty. Z akého je to materiál? Čo som to robil? Z Vanadis, povedz, Vanadis. Vanadis. Vanadis zakralený na 42 HRC. Boky sú Elox. Hej, ty tam za kamerou, dobre, zaostrený nožík? Áno. Všetko v poriadku? Aha. Boky sú duralové, naeloxované, niekde žiari nad hronom. Drž ten mikrofónik správne, je dobré. Čo by si nám ešte k tomu povedal? Páči sa ti tento nožík? Áno. Áno, dobre. Budeš aj ty robiť také nože? Nie. Nemusíš si to tam nebudeš robiť? Dobre. Čo by sme ešte povedali o tom noži? Je voľný, by niekto chcel takýto zatváračik. Čepel je Vanadis, povrch je Stonewash, je to trošku omleté medzi nejakými kamienkami, celkom v pohode, textúra je na tom. Takže treba dávať pozor na nožík, nie je to žiadna nerezovka, môže to chytiť trošku nejakú líšku, ale to by nemala byť problém pre žiadneho nožoka šmetkera. Takže asi toľko. Pružinka je tiež Vanadis. Veľmi príjemný, lahučký, ostrý ako britva, že? Áno. Áno. Dobre, Paťo, ukonči to. Čaute a dajte like a subscribe. Ak sa vám to ľúbilo, dajte odber po slovensky, že? Dajte odber. Za kamerou Boris, a.k.a. Papier a vedľa mňa Paťo, a.k.a. môj najlepší youtuber vo Zvolene a najlepší youtuber BD Knives. Čaute. Čaute, zdravím vás pri ďalšom videu. Katni to. Čaute.